Športová hala Stará jazdiareň v Košiciach, ktorú väčšina pozná pod starým názvom Angels Arena, sa dočkala kompletnej rekonštrukcie, ktorej súčasťou sme boli aj my. Spolu s vedením sme riešili otázku tienenia veľkých okien po obvode celej budovy. Dospeli sme k záveru, že prepojíme moderné riešenie s elegantným dizajnom v podobe skrinových roliet. Na zatienenie všetkých okien sme ich použili 24 kusov. Farebne sme ich ladili podľa interiéru a hľadali rovnaký odtieň šedej farby. Rolety disponujú inteligentnými pohonmi, vďaka ktorým je zatemnenie či presvetlenie celej arény otázka jedného tlačidla na ovládači. Ďakujeme za príležitosť byť súčasťou rekonštrukcie a tešíme sa na ďalšiu spoluprácu.